Také jarné počasie prináša aj zo pár nástrah. Tak napríklad, keď sa oteplí, zem zmekne a mláky sa roztopia. Fú, to bude blata na topánkach či psích labkách pri romantických prechádzkach. Ale viete čo? Vďaka jednému zaujímavému čistiacemu zariadeniu to tak ani nemusí byť. Nemeckí vývojári totiž stlačili tlakový čistič do minimálnej podoby, pridali mu batériu a tak sa na svetlo sveta dostala jeho mobilná podoba. Nepochybne každý, kto sa stretol s tlakovým čističom, vie, aký účinný je takýto nástroj pri čistení vonkajších priestorov a vecí. Sila tlaku vody prenášaná cez trysku až na povrch čistenej veci dokáže doslova zázraky. Sú však aj také veci, ktoré sú na vysoký tlak vody citlivé, a tak sa nemecký výrobca Kercher rozhodol priniesť používateľom aj nízkotlakový čistič OC3, ktorý si prináša zo pár zaujímavostí. OC3 dáva veľmi veľkú slobodu, lebo nie sme závislí od zdroja vody a nie sme závislí ani od elektriky. OC3 je v podstate taká malá krabička, v ktorej sa nachádza časť na uloženie príslušenstva, následne tam máme litium-ionovú batériu s výdržou 15 minút čistenia a vo vrchnej časti je nádržka s čerpadlom, ktoré slúži na tlačenie vody do trysky. Nádržka má 4 litre, takže tá doba použitia je približne tých 15 minút. Elektrickú zásuvku teda použijete len počas nabíjania zariadenia, ktoré trvá zhruba do 3 hodín. Praktický mobilný tlakový čistič OC3 sa od svojich kolegov líši aj tým, že voda cez trysku prúdi pod oveľa menším tlakom. Pri vysokotlakových čističoch sa bavíme o tlakoch okolo 110 barov vyššie, tých max. A pri OC3 sa bavíme o tlaku 5 barov max. To znamená, že pracujeme, ten pracovný tlak je okolo 4 barov. Silnejší je zasa ako tlak v kohutiku. V takejto zostave má teda používateľ kdekoľvek k dispozícii malý osobný umývač, ktorý by sa dal prirovnať aj k mobilnej sprche. Pri čistení dokáže veci zbaviť napríklad aj blata. Pracovný tlak OC3 slúži a pomôže hlavne hubárom, ktorí sa vrátia z lesa, potrebujú si umyť topánky, turistom. Je to veľmi dobré aj pre majiteľov bicyklov, že keď sa vrátia z toho výletu, vedia si ofrkať to základné blato pred nástupom do auta. Takisto rybári vedia si očistiť to svoje príslušenstvo. Takže naozaj všade v teréne, kde potrebujeme. Vďaka tomu, že sa vývojárom podarilo tento nízkotlakový čistič doslova miniaturizovať, zmestí sa naozaj kdekoľvek. OC3 je dobrá aj ako doplnok do detského kočíka. Presne tak, že mamička, keď má deti, vracajú sa z ihriska, tak ich pekne vyumýva s tým a nepotrebuje nosiť fľašu s vodou. Všetko pekne má zložené kompaktne v jednej krabičke. Navyše OC3 poteší aj všetkých majiteľov štvornohých maznáčikov, ktorí často milujú blato viac ako svojho majiteľa. Čo sa týka príslušenstva, tak v balení štandardne je tryska s plochým prúdom, ktorá vyvíja trošku silnejší tlak, a potom je tam tryska s tzv. Rotujúcim prúdom, ktorá je hlavne pre zvieratka alebo pre citlivé povrchy. To znamená, že aj psie labky. Pes sa dá takto poumývať aj celý, no blato či iná špina by na ňom nemala byť zaschnutá. Pri takomto umývaní ale rozhoduje veľkosť psa. Ten prietok, čo máme k dispozícii, máme tam 4 litre. Tak si treba predstaviť, že 4 litrami umyť nemeckého ovčiaka sa nedá, ale samozrejme, že keď sa nám ušpiní čivava, tak s tými 4 litrami ju umieme. Na čistenie sa používa obyčajná čistá voda bez pridania akýchkoľvek prípravkov, ktoré by mohli stroj poškodiť. Ideálna je voda z vodovodu s izbovou teplotou. V rámci voliteľnej výbavy je súčasťou aj odnímateľný box, do ktorého si môže používateľ uložiť čistiacu kefu na čistenie srsti zvierat, utierku či dokonca aj hadičku na prečerpávanie vody z externej nádrže alebo bandasky. Nízkotlakový čistič OC3 je teda mobilným zariadením, ktoré poteší nielen poľovníkov, rybárov alebo mamičky pri čistení svojich ratolestí, ale vďaka svojej kompaktnej veľkosti a integrovanej batérii sa dá zobrať doslova kdekoľvek do terénu, kde sa postará o šetrné čistenie.